Deň rozhodnutia. Čo je deň rozhodnutia? Prečo by sa mal týkať teba a tvojej rodiny? Čo prinesie jeho koniec? Obdobie od roku 1914 je kritickou dobou v dejinách ľudského pokolenia. Bolo svedkom dvoch svetových vojen, ktoré mali najzhubnejšie účinky na ľudské životy a majetok, aké kedy boli ľudstvu spôsobené. Je to obdobie, kedy na svetové javisko vstúpili atomové zbrane so strašným zničením dvoch moderných miest a kedy ničivá sila týchto zbraní rastie tak, že je ohrozený všetok život na Zemi. Bolo svedkom rozdelenia sveta do dvoch násilne si odporujúcich táborov, z ktorých každý je na váhach a pripravený viesť všeobecnú atomovú vojnu. Tento malý okamih v mohutnom prúde času nebol pre viac ako 2,5 miliardy obyvateľov Zeme veľmi príjemný. Nepriniesol im šťastie, mier alebo pocit bezpečnosti. Napriek fenomenálnemu pokroku, ktorý dosiahol na poli vedy, a cíti sa človek menej zabezpečený pred budúcnosťou ako kedykoľvek v svojej minulosti. Pred viac ako 19 storočiami predvídal Ježiš Kristus toto búrlivé obdobie a prorokoval o ňom. Veci, ktoré predpovedal, sa stali. Označili toto obdobie ako čas konca prítomného sveta alebo systému vecí. Dnešok je doba, kedy má nastať veľká zmena. Bude to zmena pre dobro ľudstva, lebo je pôvodcom jej Boh. Prorok Daniel o nej hovoril, keď povedal: za dní tých kráľov vzbudí Boh nebeské kráľovstvo, ktoré nebude zničené na veky, a to kráľovstvo na žiadneho iného nespadne, lebo ono potrie a urobí koniec všetkým tým kráľovstvám a samo bude stáť až na veky. Daniel, 2. kapitola, 44. verš. Toto kráľovstvo učiní koniec tohto prítomného skazeného systému vecí a zriadi nový systém vecí, ktorý prinesie trvalý mier a bezpečnosť tejto vojnou ohrozenej planéte. Skutočnosť, že teraz žijeme v období, kedy má nastať táto zmena k lepšiemu, znamená, že sme vo dni rozhodnutia. Každý sa musí rozhodnúť, či chce žiť v novom systéme vecí pod vládou Božieho kráľovstva, alebo spieť na tomto starom systéme vecí a zahynúť s ním. To nie je žiadny klamný sen, ale holá skutočnosť. Považuj to za výstrahu, ktorá je dávaná pre tvoje vlastné dobro. Je Božím zámerom, aby v tomto dni rozhodnutia bola táto výstraha ohlasovaná po celom svete. Dáva rýchle sa množiacim miliónom ľudí dosť času, aby sa rozhodli, či chcú žiť pod vládou jeho kráľovstva, alebo nie.